Dubajová z Dunaja a Plevčík na jedné akcii. Takto sa k sebe správajú po rozchode. Top momenty Let's Dance turné. Bardyho tanec so svokrou, Dara o plastike, Gáborík ukázal zadok a vieme, s kým sa boskával koleník. Na záhrade u Dádia Felixa, princezná Ksenia o chorej cére. Feldekovci prvýkrát do nečakanej smrti zaťa. Martin Nikodým otvorene o ďalšom dieťati. Céra finančníka Patrika Tkáča Amélia, hviezda na javisku. Tajomstvo z detstva ex-prezidenta Gašparoviča, tomuto človeku rozbil hlavu. Andrej Babiš a pravda o jeho okuliaroch. Videli to aj Havlová, Klausovci a prezident Pavel s manželkou. Len v Smotánke už v sobotu o 18:20 na Markíze.